Všetky e-shopy potrebujú mať nové obchodné podmienky. Od 1.7. totiž platí nový zákon o ochrane spotrebiteľa, ktorý určuje obchodníkom mať na svojom webe nové informačné povinnosti a nové náležitosti. Takmer všetko, čo ste mali doposiaľ na webe, je potrebné dať preč a nahradiť to novým, nakoľko začal platiť nový právny predpis. Pozor aj na prichádzajúce kontroly. Rozmýšľate, že si obchodné podmienky stiahnete z iného konkurenčného e-shopu? Nerobte to. V minulosti platili pokuty za chyby v obchodných podmienkach aj veľké známe značky. Keď som robil inšpektora na Slovenskej obchodnej inšpekcii a s kolegom sme našli nejaké chyby v obchodných podmienkach, tak majiteľ e-shopu sa snažil poukázať na to, že musia byť dobré, lebo takto majú obchodné podmienky koncipované aj iné známe firmy. Zabudol však na to, že tieto si to medzičasom zmenili. Nekopírujte preto obchodné podmienky z iných webov, ale buďte identickí. Pozor by som si dával aj na vzory. Sú to všeobecné materiály, ktoré nemusia úplne pokryť oblasť vášho predaja. Hoci máme vzory na predaj aj my, klientom a e-shopom jednoznačne odporúčame dať si spraviť obchodné podmienky na mieru. Preto pre zopár klientov máme exkluzívnu službu, na základe ktorej dostanete kompletné materiály aj s kontrolou od inšpektorov. A v prípade náhodných kontrol máte aj právne zastúpenie. Sme tým expertov, odborníkov, inšpektorov, ktorí vaše podnikanie chcú vyladiť a pred pokutami vás chrániť. Kontaktujte nás.